Čaute, volám sa Nina. Momentálne sa nachádzame v Nemecku na Plattlingu, kde sa o týždeň budú konať majstrovstvá Európy vo freestyleovom kajakovaní. Práve si chystám moje obľúbené raňajky, ktoré pozostávajú z jogurtu, mysli, ovocia a primiešam si do toho aj jednu lyžicu Protein Premium Energy. Veľmi rada mám tento produkt, pretože perfektne chutí a na môj nasledujúci tréning sa necítim nejako ťažko, zasytím a nie som hladná a super sa mi s ním trénuje. To si sa pozerať na maminu, ako trénuje, že? Raindrops.